keď ste chorá, ako riešite liečbu? Využívate lekárske služby, alebo sa liečite sama doma, alebo máte nejaký iný liek? Aj lekárske, aj sama. Aj lekárske služby najviac používam. Využívam teda, áno. A samoliečba doma, či hneď hneď lekárovi, keď ste chorá? Keď som chorá, idem hneď lekárovi. No. A nejaké babské recepty, alebo nejaké tajné? Babské recepty, no čo by som povedala? Neviem, no. Ja babské, neviem. Neviem, čo by som na to povedala. Keby ste mohli využiť nejakú inú medicínu, akupunktúru, alebo nejakých súkromných lekárov, alebo takých niečo, no, alternatívnu, využili by ste? Využila by som. Využila, lebo to sú tiež takí odborníci a tak by som povedala, že oni svojou metódou vlastne, ale vedia vyliečiť. Využila by som to. No, no a spokojná, ste vlastne spokojná s doktormi a tak, ako, ako to funguje? Spokojná som s pána doktorom Václavom a tak, spokojná. Čiže ste momentálne zdravá? Momentálne som zdravá. A celkovo na zdravotníctvo čo hovoríte? No, není to bohvie čo. Celkom na zdravotníctvo, lebo keď nemá človek protekciu, tak sa nasedí tam aj 4 hodiny v čakárni. Takže. Čiže vás to zabíja vlastne to čakanie tam na tých doktorov? Áno, mňa to zabíja to čakanie. No a čo hovoríte na úroveň liečby? Ale tak, dobre, dobre, som spokojná s ním, len to čakanie tam. Takže tak. Čiže ten závažný problém je dostať sa vlastne k tomu lekárovi. Lekárovi, áno, áno, áno. Keď ste chorá, ako sa vlastne liečite? Navštevujete lekárov, alebo sa liečite sama doma? Bylinkami, tak to čo je, alebo paranky. Paranky alebo bylinkami, hej, také. A aké bylinky používate? Ale tak, čo príde, reku, repík, matina dúška, také čaje bylinkové, čo prídu. Máte nejaké tajné nektary alebo nejaké sirupy? Nie, nie, také nie. Nie, nie. A lekára nenavštevujete? Tak, ako občas, keď má človek bolesti, ináč nie. Čiže len v akutných prípadoch, keď musíte, áno? Ináč sa snažíte takto sama, doma? Áno, áno. A ste spokojná s lekárskou starostlivosťou? Tak, ako kedy, no. Tak už čo môžeme povedať, také nič. Musí sa človek cítiť, ako je a zažiť si to svoje. No, že ho volá, čo trápi, alebo boli a tak. Sú nejaký prípadok len, že navštíviť. A boli ste niekedy v nemocnici? Tak, bola som v nemocnici, keď som mala deti dve tisácky, tak ešte tak. No. Čiže sa vám choroby vyhýbajú? Tak, zatiaľ, no, také. A na liečení si niekedy bola? Ako? Na liečení. Nie. Nemám prečo. Keď ste chorí, ako riešite vaše liečenie? Navštevujete lekára, alebo máte nejaký recept na domáce liečenie? Ja zvyčajne idem k lekárovi, aj keď teraz je to také ťažšie, lebo aj tí lekári nechcú prijímať, boja sa proste niektorých vírusov, o ktorých si myslím osobne, že ani vírusy nie sú. Že teda je to len nafúknuté médiami. A touto cestou by som chcel ľuďom odkázať, že nebojte sa dodržať opatrenia a bude lepšie. Čiže ste za to, že navštevujete tých lekárov a také domáce nejaké liečenie poznáte? Poznám, ale niektorí tomu veria, niektorí nie a hlavne je to o psychike, že niekto si povie proste áno, toto mi pomôže, tak to pomôže, aj keď to nepomôže. Takže je to aj o psychike toho človeka a o viere v takéto veci. A spokojnosť s lekármi a starostlivosťou? No ja som zatiaľ, si musím poklopať, spokojný. Čo sa týka starostlivosti, máme dobrých lekárov a hlavne my sa mohli viacej starať poisťovne. Že by mohli viacej preplácať. Niektoré poisťovne nepreplácajú a potom ľudia šomru na lekárov. Lebo poviem popravde, ja som zatiaľ natrafil na spravodlivých lekárov, ktorí liečia, ale sú aj lekári, ktorí vlastne akože kvázi štrajkujú tým, že flákajú svoju robotu, lebo im to poisťovne neplatia. Takže to je vec názoru, no. A dúfam, že to bude od poisťovní len a len lepšie. Čiže keď ste chorí, utekáte rýchlo k lekárovi, neliečite sa sám doma?
to je podľa mňa aj zbytočné, lebo môžete si viacej uškodiť ako pomôcť. A ten lekár predsa len mal by byť odborník a mal by vedieť, kdežto bežný človek nemusí mať tie znalosti, či už je to medicína, alebo proste všeobecné znalosti z biológie a môže len uškodiť. A navštevoval ste, teda bol ste niekedy v nemocnici? Bol som viackrát aj kvôli operáciám, ale nebudem konkretizovať ani nemocnicu, ani zdravotný stav. A dobre bolo? Teda akože starostlivosť o vás? Starostlivosť, to musím povedať, že to klobúk dolu, to bolo v pohodičke. No a po tej zdravotnej stránke, no tak človek má bolesti, hej, keď je po operácii alebo tak, ale tí lekári proste vedia potešiť a vedia aj byť aj akože klauní a svojím spôsobom vedia aj potešiť, aj pomôcť po tej zdravotnej stránke, aj po tej psychickej stránke vedia podržať. Takže je to v pohode. Keď ste chorá, ako sa liečite, vlastne navštevujete lekára, alebo máte nejaké lieky doma, nejaké kúry, babičkine? Tak ja v prvom rade sa hľadám v zdrojoch z prírody. Takže nejaké byliny, nejaké vitamíny a tak ovocie, zeleninu skôr týmto spôsobom. Ale už keď je to také akutnejšie, že už to neprechádza, tak asi navštevujete lekára. Áno, už keď je to akutnejšie, tak potom lekára. Ale snažím sa skôr takými prírodnými liekmi liečiť. Alebo teda výživovými doplnkami, lepšie povedané. A niečo ako taká doplnková medicína, alternatívna medicína, niečo ako akupunktúra a také niečo ste niekedy využila? Ale určite. Aj čínsku medicínu, aj ajurvédu, aj čo sa... No, viac menej výrobky, teda založené na princípe čínskej medicíny. Liečenie podľa dráh, orgánov, pentagramu a tak. A pomáha vám to? Určite, keď sa to správne nastaví a človek vie, čo má robiť, tak pomáha. A bývate často chorá, alebo bola ste niekedy v nemocnici? Nebývam často chorá, našťastie. V nemocnici som bola s akutným stavom, ale v pohode. A spokojnosť, ako starostlivosť o vás? Tak je to už viac rokov dozadu. Ako čo sa týka lekárov, áno, skôr mi vadí v nemocniciach to, že tam nie je kľud a ticho, že tam veľký hluk, veľká, ako pacient by mal mať kľud, podľa mňa, ale tam kľud teda nebol. Tie dvere sa otvorili 200 krát za deň a to bolo náročné. Hlavne, keď je človek v takom stave, že potrebuje fakt oddychovať. Mňa by zaujímalo, keď ste chorá, ako riešite liečenie? Navštevujete lekárov, alebo máte nejakú alternatívnu domácu medicínu? Tak v prvom rade sa snaží nebyť chorá, alebo čo najmenej, takže je mu nejaké doplnky, vitamínové samozrejme. A pokiaľ som vážne chorá, tak samozrejme navštívim lekára. Ale nebraní sa ani alternatívnej liečbe, pokiaľ nepomôže lekár, alebo proste hľadám aj také spôsoby. Hľadala som aj také spôsoby občas. Čiže máte skúsenosť s nejakou takou alternatívnou medicínou? Mám, ale zatiaľ nie je veľmi úspešné. Keď by som povedala, že nedopadlo to najlepšie, ako nebola som spokojná, takže zatiaľ nemám až také dobré skúsenosti s tou alternatívnou medicínou. A v nemocnici ste niekedy bola? V nemocnici som bola, ale veľmi krátko a jednalo sa viac menej o záležitosti ženského charakteru, takých veci, takže ani neležela som nejak z titulu choroby v nemocnici.